Zriadenie cyklotrasy na Bratislavskom nábreží vzbudilo veľké emócie, kladné i záporné. Tie odmietavé sú najmä reakciou na spomalení prejazd autom a čiastočne aj verejnou dopravou. Pozrime sa však, či je jediným dôvodom tohto stavu naozaj len vytvorenie cyklistických pruhov. Na nasledujúcom zábere vidno, že na kryžovatke na Šafárikovom námestí naskočí červená. Pre lepšiu časovú orientáciu si pustíme stopky. Voľno majú chodci a cyklisti v priečnom smere zo starého mosta na štúrovu a vzadu vidno aj električku z nábrežia, ktorá si voľno dynamicky vyvolala. Električka po pol minúte úspešne opustila križovatku, choci a cyklisti stále prechádzajú, hoci už rečie ako na začiatku. Následne dostávajú voľno cyklisti zo Štúrovej na Starý most a súbežne idúci choci. Ak by išla električka do Petržalky, využila by tiež túto fázu. Po 15 sekundách voľna sa vzdialenejší priechod vyprázdnil, po ľudia stále prechádzajú. Najneskôr po pol minúte už svieti na vstupe zo štúrovej červená, čo vidno na zastavujúcom cyklistovi. Križovatku opustili všetci chodci a cyklisti, električka na nej nie je žiadna. V smere nábrežia sa stále stojí. Motorová a nemotorová, verejná aj individuálna doprava z Vajanského nábrežia na Dostojevského rad i naopak má stále červenú. Stále nič. Po 30 sekundách, počas ktorých bola križovatka úplne prázdna, prichádza električka z nábrežia. Po minúte a tri štvrte čakania konečne môžu križovatkou prejsť cyklisti, autobusy aj autá z Vajanského nábrežia. Po ďalších 5 sekundách naskakuje voľno vo vyhradenom pruhu a po takmer dvoch minútach aj pre ostatné vozidlá z Dostojevského radu. Použitie osobného auta je v meskom prostredí priestorovo veľmi neefektívne. V rade pred križovatkou sa nachádza 80 aut, v ktorých je pri priemernej obsadenosti 1,5 človeka približne 120 ľudí. To je množstvo, ktoré by sa vošlo do jedného autobusu. Ak by sa na celej ulici nachádzal len jeden autobus, vnímali by sme ju pritom ako prázdnu. Napriek tomu vidno, že táto kryžovatka má veľký priestor na optimalizáciu. Dlhé čakacie časy sú nielen v smere popri Dunaji. Aj prejazd z centra mesta na most trvá niekedy neúmerne dlho. Ak nejde električka, ktorá má preferenciu a vyvolá voľno aj pre cyklistov, čaká sa tu aj cez dve minúty. Cyklotrasa v čase nahrávania videa nebola ešte plne dokončená. S jej relevantným zhodnotením preto treba ešte počkať, kým bude všetko dotiahnuté. Nejde síce o úsek od Nikiaľ nikam, ale pokračovanie na Pribinovu či Karadžičovu by zlepšilo jej potenciál. Cyklisti si tiež musia zvyknúť, že na nábreží konečne existuje výrazne bezpečnejšia trasa, než jazda medzi autami a komfortnejšia, než prepletanie sa medzi chodcami na promenáde. Našťastie po horúcom lete prichádzajú príjemnejšie mesiace na bicyklovanie, Trasa tak môže ukázať aspoň čiastočne svoje možnosti.